Také, ty si moja láska, ty si moja aniel. Som rád, že ťa mám. Povedať jej, ľúbim ťa. Pretože ty si moja aniel, ty si moja láska. Pretože ty si moja čo? Jediná, výborný, Hanušovce, rúčky, hore! Verím, že teraz bude spievať naozaj každý. Mám Jahrušku a nepovedz si dievča materi. Pekný piatok všetkým. Mám Jahrušku a nič na nej. Mám frajerku, čo má po nej. Ja ju ľúbim, ona mňa nie. Aké je to milovanie, aká je to láska. Ďakujeme krásne, skvelé publikum. Chcem sa vás opýtať, v Hanušovciach máte baču, aj saláš, ovce? Áno či nie? Nie, ale jedného baču poznám, on je z Koláčkova, býva v Maťaške, pán Mraz, dvihnite ruku, tak vítajte, som rád, že vás vidím. No a priatelia, aj taká príhoda, u nás v Starej Ľubovni taký bača sedí v lete na pníku, a vedľa prišiel poslanec Národnej rady a tu taký plot a tam bolo zákaz vstupu, lebo za ohradou je mocný a nervózny bík. A ten poslanec prekračuje a ide do tej ohrady a bača mu kričí, hej, nazad, tam nemôžeš, tam je bík. On hovorí, no dovolte, ja som poslanec Národnej rady, ja mám poslanecký preukaz, ja môžem. A bača mu hovorí, tá rob, co chceš. Samozrejme prešiel 3, 4, 5 metre, ten mocný bík rozzúrený uteká za tým poslancom. Poslancovi v dúbke zrobilo tak a kričí, že pomoc, bača, pomáhaj. A bača mu hovorí, preukaz, ukáž mu ten preukaz. Takže ručky hore a slovenský furman, pozor, budeme strieľať. Otvor, zatvor, na medvede, furman. Furman. Všetci, dobre? Ide furman do
Krásne, tak to bola melódia z jednej čarovnej, fantastickej rozprávky a Števkov saxofón. Ďakujeme krásne, ale Štefan si už sadá za klavír, čo znamená, že my trošku spomalíme rytmus a dáme si piesne, ktoré teda pevne verím, že sa vám budú páčiť a tá prvá z nich je aj poslednou, alebo piesňou, ktorá je rovnomenná ako posledný náš album, ktorý sme vydali koncom minulého roku a má názov Modlím sa piesňa. Milé dámy, vážení páni, pred koncertom som dostal krásny lístoček, takže Šimon, krásnych 18 blahoželáme, Nika, krásnych 11 blahoželáme. Všetko najlepšie. Sme veľmi radi, že nám rastie nový fanklub, ďakujeme pekne. No, a je tu Danka Lipčáková, ktorá má dnes narodeniny. Danka, ktorá to je? Ruka hore. Danka, všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, lásky a Božieho požehnania vám všetkým milosti a prajeme, aby stále vedľa seba ste mali človeka, ktorý vás ľúbi, ktorý sa za vás modlí a ktorý sa na teba teší, keď prídeš domov. Všetko najlepšie a ideme na to. Klavír je tvoj. Tak smejem sa rád, keď môžem ti hrať, keď tóny husný, keď tóny strún zaznejú, tak spievam ti rád, keď môžeš sa smiať, keď celá žiariš, keď ťa vidí veselú. Modlím sa piesňou za teba, nech si stále chránená, nech sa smeješ, nech máš úsmev na perách. Dnes je tu veľmi veľa múdrych a šikovných detí. Ahoj, ako sa voláš? Maximilian Marton. Maximilian, odkiaľ si? Bystreho. Z Bystreho. Chodíš už do školy? Áno. Do ktorého ročníka? 5. 5. Už si boli v škole? Áno. Čo ste robili? Písali. Písomku? Nie. Oddychový deň. Tešíš sa, že si v škole? Nie. To som si myslel. No, ale ty už si piatak, tak ti dám ťažkú otázku. Čo si myslíš, akú úlohu má strážny anjel? Čo asi robí taký strážny anjel? Chráni rodinu. Správna odpoveď. Veľký potles, chráni ľudí, ochraňuje nás. A každý jeden z nás máme svojho strážneho anjela. To je pre teba darček od našej kapely Kolárovci CDčko, ako sa povie. Ďakujem. Prosím pekne. A ja sa teda opýtam, kto je v tvojom živote taký človek, ktorého najviac ľúbiš, máš ho pri srdiečku a dá sa povedať, že je tvojim strážnym anjelom? Kto je to? Moja rodina. Tvoja rodina. Tak by to malo byť. A milé deti, áno, aj vy dospelí, každý jeden z nás máme svojho strážneho anjela. Môže to byť tvoja rodina, mama, otco, priateľ, kamarát, ale môžu to byť aj naši predchodcovia, ktorí sú hore v nebíčku a dávajú na nás pozor. A ja mám skvelý nápad, skúsme si už také malé nebíčko urobiť tu, u vás v vašom meste Hanušovce nad Topľou. Ak máš telefón, nájdi si tam svetielko, aplikáciu, stlačíš pre tých starších on a vám zasvieti. A myslíte na vašich blízkych, ktorí sú už možno tam hore, pretože život je veľmi krátky na to, aby sme si robili naprieky. Pre vás všetkých a pre vašich strážnych anielov skladbička Aniel. Tak poďte zasvietiť a možno poprosím jadisko zhasnúť, aby to vyznelo veľmi, veľmi pekne. Super, nájdi si svetielko a poďte. Stalo sa mi raz veľmi dávno, že som malým anielom, že sa učím chrániť ľudí dobrom aj zlom. Učil som sa chrániť ľudí a stať stále za nimi. Byť každý z nás ľudí nie je bez viny. Nás sa mi volají dobrým anielom. Nás sa mi volají chrániť život tvoj. Že ma vidíš, no pri tebe stojí. Svojimi krýlami ťa stále ochránim. Bude
tvojim anielom strážim a stať stále za tebou. Tvoje kroky stále chrániť v dobrom aj zlom. Ako tichý šepot vánku budem výborne, ja nás vidím. Budne v noci, gúľa v daždi, nemusíš sa báť. Snáď sa mi podarí byť dobrým anielom. Snáď sa mi podarí chrániť život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojím. Svojimi chvíľami ťa stále ochránim. Úžasné Hanušovce, tak poďme svetielka a rúčky. Výborný. Na krídlach anielov je krajší celý svet. Na krídlach anielov tam hriechu nie. V ťažkých chvíľach, ktoré prídu, budem pri tebe stáť. Pod ochranou mojich krídel je úžasné publikum. Snáď sa mi podarí dobrým anielom. Snáď sa mi podarí chrániť život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojím. Svojimi chvíľami ťa stále ochránim. Vietor veje po dolíne, ide a nekýde, ide. V Janičke zastal, maličko ju boskal, a potom jej tak točíš vo všetkách. V Janičke zastal, maličko ju boskal, a potom jej tak točíš. Janka, Janka, Janka ľúbi, ja ti jednu lásku ľúbim. Janka, Janka, ja ťa mám, keď Janka poboská. Janka, Janka, ja ťa mám, keď Janka poboská. Janka sa len pri tom červenala, na svojej materi povedala, že má frajera, čo mu ostal včera. A ona mu za to rúčku dala, že má frajera, čo mu ostal včera. A ona mu za to rúčku dala. Janka, Janka, ja ľúbim, ja ti jednu lásku ľúbim. Janka, Janka, ja ťa mám, keď Janka poboská. Janka, Janka, ja ťa mám, výborný, aj Ježišku si mám. Ja ti veru, Janka, Janka, ja ťa mám, Janka, Janka, ja ťa mám, Janka, poďme rúčky. Aby sme vám všetkým ešte popriali hlavne veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a veľa Božieho požehnania pre vás a tak máličko aj pre nás, pretože po niekoľkých rokoch opäť u vás vo vašom krásnom meste vám hrali a spievali Gorali z Potatier, bratia Kolárovci v zložení, bicie nástroje, prvé oslá spev, starší brat Tomáš
Tomáš Kolár. Tak teda fantastické Hanušovce. Bola to skutočne paráda a čest hrať a spievať pred takýmto skvelým, usmievavým a východňarským publikum. Sme radi, že vás máme. Hanušovce na Top Dolu. Dovidenia. Ahoj. Jaroslav spev mladší brat Marek Kolár. Priatelia, boli ste výborní, ďakujeme. Ahoj. Rodák z Košíc, cymbalista Miško Julius Budy. Ahoj. Koňar, Prešovčan, gitara Peťo Očík. Ahoj. Koráč z Potatier, kontrabas a spev Jurko Švedlár. Ďakujeme krásne, ahoj. Bicie nástroje Patrik Červenák. Ahoj. Akordeon, saxofón, klavír a trošku hovorené slovo. Štefan Kolár. Ďakujem vám! Milí priatelia, nezabudnite, že každý jeden deň je darom tam zora a ja vám prajem, aby ste sa uspievali, tešili zo života a mali chuť žiť, to je veľmi podstatné. Takže rúčky a ideme ďalej. Hej, poďte! Raz, dva, tri, rúčky, hej! S nami ešte pieseň všetkým krásnym dámam. Takže pre vás, milé dievčatá, dúbže dievča. Aj pre toho pána, dobre? Aj pre teba. Dobre, teraz vy. Pol veci, aj veci, nebolo by od veci. A teraz všetci vy. Pol veci, aj veci, nebolo by od veci. Ďakujeme vám! Urobíme si spoločnú selfie fotografiu. Nech žije mesto Hanušovce nad Topľou a taký veľký spevácky zbor.